Na chrúb. Takže priatelia, ideme na chovateľskú prehliadku trofejí Liptova Liptovský hrádok kultúrny dom. Ideme tam pozrieť, vidíte, rekord Liptova po 40 rokoch bol prekonaný, takže som ja na neho veľmi zvedavý, na toho jelenia. Poďme dnu. Priatelia, poľovníci, prírody a zvery, vášniví milovníci, milovníci. Vážené dámy, vážení páni, priatelia poľovníci, dovolte, aby som vás v mene obvodnej poľovníckej komory aj v tomto roku privítal na otvorení chovateľskej prehliadky. Pekné nedeľné dopoludne, vážené dámy, páni, priatelia poľovníci, ctení hostia. V prvom rade sa chcem poďakovať všetkým úspešným strelcom za to, že odovzdali všetkých 100% trofejí na tohoročnú chovateľskú prehliadku trofejí. Ak sme minule na všetky posledné 4 roky prehliadka hovorili, že sú nejaké naj, tak táto naozaj je tú látku ešte posunula ešte vyššie. Odovzdávam slovo hlavnému a tým je pán Vrbenský, aby zhodnotil celkový priebeh a vyhodnotil chovateľskú prehliadku. Ďakujem pekne za slovo. Ako každoročne táto výstava je rozdelená do troch takých komplexov podľa poľovníckych oblastí. Začíname Vysokými Tatrami, ktoré sú tuná, pokračujeme potom Oravou a v závere sú Nízke Tatry. Čiže jednotlivé poľovnícke združenia, ktoré sa posúvajú z hľadiska týchto poľovníckych oblastí na paneloch, zodpovedajú regionálne týmto poľovníckym oblastiam. Ďakujeme klubu lesničiarov zo strednej lesníckej školy lesníckej a drevárskej z Liptovského hrádku. Historický moment pre Liptov, po 40 rokoch prekonaný rekord Liptova z 228 bodov.
posielal táto trofej. 230,98 bodu. Takže nech sa páči, pozrite na túto unikátnu krásnu trofej z Vašca, trenerec Daniel Šedi, mladší. Tak dovolte, aby som vás privítal v priestoroch chovateľskej prehliadky, ktorá sa vlastne koná každoročne po ukončení polovníckej sezóny. Dnešný rok je výnimočný tým, že máme historicky najviac, jednak jeleních, srnčích, ale aj deviačích trofejí. Neviem, či to už bolo aj spomenuté, ale na výstave máme 162 srnčích trofejí, 312 trofejí jeleňa a vystavených 48 trofejí kanca. Čo sa týka úrovne, keby som mal zhodnotiť, v lani sme mali celkom 7 zlatých jeleňov, v tomto roku ich máme vystavených, poviem v úvodovkách, len 6, ale zase keby som zhodnotil z hľadiska správneho odstrelu, to znamená veku, kedy bol ten jeleň ulovený a dosiahnutej bodovej hodnoty, tieto jelene vlastne prevyšujú ten minuloročný rok, tak ako bol nastavený, si dovolím tvrdiť o veľa viac. Priatelia, toto je najmladší účastník dnešnej chovnej prehliadky. Ako sa ti páči, jelene? Pekne. Je to naozaj krásne, keď takto mladí ľudia chodia so svojimi starými rodičmi a učia ich v tejto našej krásnej prírode. Na aj dámske pokolenie na tejto prehliadke, takže sa aj opýtame niečo, pár slov, či sa aj tu páči. Takže ja chodím na lesnícku školu a rada chodím na takéto prehliadky. Takže páči sa vám tu na táto prehliadka dneska? Týchto, ale áno, je nádherná. Ale zase ako každý rok. Len v týchto priestoroch je to ešte o to lepšie. Je to také priestranné, ľudia naozaj si môžu užiť krásne trofeje, krásnu prácu polovníkov v priebehu celého roka. Samozrejme tie medailové trofeje, to je ako sen, pravím to. Na Novom Zelande také jelene chodí ani. No, ale nádhera, naozaj. Veľmi pekne. Máme tu ďalšiu mladú polovníčku, ktorú vám chcem predstaviť. Ahoj, ako sa voláš? Sofínka. Páči sa ti zvieratka? A čo rada pozeráš v lese? Jelene. Aj medvede. A nebojíš sa? Nie. No parádne. Ja som na posede. Hej, no parádne. Tak ti prajeme, aby si v tomto bolení z toho stala, aby ťa tatino pekne vodil. Dobre? Tak pekný deň, ahoj. Asi toľko z chovateľskej prehliadky, ktorú sme boli pozrieť tu v Dome kultúry v Liptovskom Hrádku pre časť celý Liptov. Dúfam, že sa vám to páči. Ja dodám, tiež som ohúrený touto prehliadkou, strašne sa mi páčila. Pekná prehliadka, množstvo trofejí, zlaté trofeje, fakt bolo na čo pozerať. Tešíme sa na ďalší príspevok z nášho vlogu. Všetko.